Ahojte všetci. V tomto videu sa pozrieme na ochranný dosah M-Guardu. M-Guard dokáže pokryť až 8 metrov v priemere, čím vytvára pokojnejšie a bezpečnejšie prostredie pre vašu rodinu. Často sa nás pýtajú, či M-Guard môže pokryť viac ako 8 metrov. Na otvorenom priestranstve môže M-Guard pokryť aj viac ako 8 metrov. Jediný spôsob, ako to zistiť, je použiť nástroje, ktoré vám ukážeme v ďalších videách. Dobre, kde sú najlepšie miesta na umiestnenie M-Guardu? Prvé je obývačka, kde máte televízor, gadgety a Wi-Fi router. To je veľmi dôležité. M-Guard by ste si mali umiestniť do spálne, lebo tam trávime 6 až 8 hodín denne spánkom. Chceme neprerušovaný a REM spánok. S M-Guardom je to skvelé. Tretie miesto je detská izba, kde máte pestúnky a iné zariadenia. Tu musíte začať chrániť svoje deti. Štvrté je miesto, kde pracujete a trávite hodiny denne pred notebookmi a vecami, ktoré vyžarujú EM žiarenie. Toto sú 4 kľúčové miesta na umiestnenie M-Guardu, aby ste z tejto technológie vyťažili maximum. Ak sa vám toto video páčilo, sledujte tento kanál. Získate ďalšie zaujímavé videá a uvidíme sa na budúce.